Ja neviem, proste... Tu je, kamo. Ahoj. Dobrý deň. Ahoj. Aspoň konečne takto normálne. Nič, pred chvíľou mi to nabelo 6 policajtov. Ale boli pekní, nie? Toto som zaregistroval. Hej, boli pekní, to sú fešaci. Boli pekní policajti. Ja, aspoň toto, no. Ale dali mi neskúšala si dajaké očko? Dali mi fúknuť. Hovorím, to čo vám je? Hovorím, však on mi čapol. Ja som nič neurobila. Hovorím, prečo ja by som mala fúknuť. No, ale som fúkla 3,7. No, však ale to si im vysvetlila, že ti to stresuje, ne? No a sme v piči. No keď ho zobrali už policajti, piče vie, čo ona tam im natarala, možno im povedala, že ju bije, alebo neviem čo. A že by nešiel rovno do väzby. No. A budeme mať pohopa čipa, s kým bude tancovať teraz. To určite neřekla. No neviem, akože inak by ho nebrali, vieš. Pozri, keby nepovedala nič, tak proste oni nemajú proste dôvod ho zobrať, vieš. No nezobrali by ho policajti, lebo proste čo by ho zobrali za to, že je opitý vo vlastnom byte? Do väzby netreba aspoň. Ty koko, no to vy viete do piči, čo ja mám matku právničku, aj sestru právničku a sám som sedel, ty koko, tak vy viete lepšie, že za čo by ho zobrali. More, trúbky, nepíšte kokotiny, len moje nervy chytím. A spošlom do piči všetkých, čo ste tu. Prečo? Teraz mi volal policajt, čo u mňa bol. Kokoti. No, a čo? Už voľný vyšetrovateľ. Sa ma pýtal, že ja chcem fungovať ďalej s priateľom, či s ním chcem byť, či nie, či sa opakujú bitky, či nie, alebo čo chcem robiť ďalej. A také veci sa ma pýtal. Tá som mu vysvetlila. No to, že čo si povedala? Si povedala, že ťa bije, alebo čo? No však áno, však to je pravda, však dneska... No to už je v piči. No tak je v piči, no proste. Bolelo brucho. No tak ono sa ti nevráti, Patrik, už si v piči. Môžeš ísť tam stromčeky okusovať. Nepustia ho už. Ja skôr budem posypať buchty, tak sa trasiem. To jedine svoju buchtu môžeš posypať, ale do huby neviem, čo budeš mať, no. Takže zober sa do piči. Patrik si dá trošku detox teraz, podľa mňa. No, ten asi vínko na stres neuvidí dlho. A tam nemusí ona podávať trestné oznámenie, to oni automaticky, oni zavolajú tam vyšetrovateľa. Tak to ťa vytočil na komentároch. Zavolajú vyšetrovateľa, vyšetrovateľ to proste spíše, zavolajú ju ešte na výsluch, ona keď povie, proste to potvrdí, tak tam nebude o čom. Tam ho dojebu veľmi rýchlo. Vytočil ťa takto na komentároch? O mňa veľa ľudí vytáča, lebo sú strašne sprostí, ale to pohode akože. No, za to ja nečítam ani. No však je, ale ty si inteligentná, tak s tebou sa dá pokecať. Je to pohoda. No však ja preto som tu. Opýtaj sa, či nemal podmienku. Neviem. Aj keby nemal podmienku, tak ho zoberú tam. Vyriešia ho podľa mňa. Nie, že podľa mňa, ale... Oni majú všetko zapisy, keď tam už viackrát boli a furt tam bolo to isté, tak proste ho vezmu. Mega BDSLB, o chvíľu som doma, baby. Tak Paťo už dopozeral kurvy, no. Paťo už asi nebude pozerať kurvy teraz. Už asi nebude. Ale však vieš, čo mi povedal? No.
Že mám sa začať baliť, že on ma nechce. A ja hovorím, kurvy sú ti prednejšie a no a on povedal, že hej, hovorím, dobre, papa, ptáčku. Ale to jak si až ožila, keď ho zobrali more. Čo? Že čo? Piči, strašne mi seká internet more. Nie? Posielajte mi gifty, nech si zaplatím lepší internet. Lebo to nie Nie, tebe. Mne. A čo ja seka? Seka mi net. No pozri, na ty už ide na to, ďakujem. Mne seka net, nemám net. Potrebujem gifty, hopa čipa. Pošli mi pesničku Och, a idú som popustím sa. Neviem, tak ja nepočúvam také lambády a tieto. Ale však to nevadí, čo pustíš, ale aspoň dačo, bo ja nemám na čom. Však čo zobrali so sebou repráčik? Aj s repráčikom išiel do väzby. Do zrholnej CPZ-ky. No hej, ale ja neviem cez seba pustiť, vieš, lebo by som musela vypnúť stream, takže kvôli tomu nechcem pušťať. A nemáš dajakú? No tam, ja tiež nemám cez čo pustiť, však ja som na telefóne. Nemám A tu. jak pustím? Sami ako... Chvíľu som doma, baby. Tak to si policajti, vieš, ak som sa hambila, hovorím, táto to ne. Ale nemáš sa za čo hambiť, za čo by si sa hambila, však si v dobrom stave, v byt je tiež v dobrom stave. Tie Ne. ptášky po zemi, to nájdi aj špaky, to je bežná záležitosť. Tam není o čom. Není čo sa hambiť. Možno sem to mŕtvý potkanda, kde je v rohu. Si videl ešte toho izbu spolubývajúceho, tá ty kokot. Toto keď mám popratať, toho mesiac popratám. No však máš, ale tak mesiac už nemáš, máš už len 10 dní. Či 11, takže skús to tak stihnúť. No, keď sa podarí. Podári sa, jasne, ty si šikovná mladá dáma, všetci to vidíme, čo sme tu celé dní pri tebe. Takže, dobre bude, všetko bude dobré. Ale neviem, kto tie tášky príde vyniesť, a ti bude treba asi dať akú sťahovaciu službu na to. A ja zaberám to na chrbát, na ruku a pôjdem. No hej, ja ťa zlomí na polke schodoch. Pase. Myslíš, že jak som prišla tu? S fľaškami si už tam prišla? Chápem. Mám jednu batožinu na rameno, druhú som mala na chrbte a ešte jednu tašku v ruke, tak som išla. No sa mi točí hlava Tak ako Patrik neklamal, že ty máš silu. Že máš silné nohy, to Patrik neklamal potom. To už teraz mi to dáva zmysel všetko. Ja mám silu. Máš, je to vidieť. Však také telo musí mať silu. To nie len tak. A tam čo, máš vodu, či čo to je, tam pivko na stres? Matóny, citrón. Dobre. Ja, strašne sa mi točí hlava, ale som nejedla dneska, vieš, že... To nevádí, to nebude z toho určite. No, zo stresu. Stres a nervy. No však jasne, stres a nervy. No, však. Ešte od chrbtice. No, dokonca do piči, ešte chrbtica. No, toto. Tak tam potom není o čom už. Ja nemám ani čo pačiť, tady sú nervózne jak pes. Čo nemáš? Nemám cigarety, vieš, že nemám nič na určite už. Však na TikToku nemáš nejaké fechtáky, určite tu máš nejaké peniaze. Kedy si Nemám. vyberala z TikToku? Nemám, som pozerala. Kedy si vyberala z TikToku naposledy? 5 eur som vybrala včera, ani to mi neprišlo. A dokonca je začiatok mesiaca, takže mi za vedenie účtu stiahne 6 eur.
Takže ostane mi prd. Ešte bude... Počkaj, 5 eur sa ani nedá vybrať, lebo minimálne je 10 z Paypalu a prevod je 2, čiže minimálne 12 musíš vybrať. Nie, z TikToku som... A musel... Nie, normálne z TikToku 5 eur som dala. Na čo mi ešte neprišli. Ale dobre, mňa neujebe, že som tu 24/7, takže ja vidím. Takže, no však to je jedno proste, ide o to, že by si to vybrala a kúpila si dačo z toho, vieš. Čiže mega Shelby. Ty kokos mi rozjebe hlavu. A to, že nemám ani tabletky. Tu píšu, že máš tam online. Čo mám? Nemáš život hňupe, keď si to 24/7. No presne tak, si ma odhalila. Že tu píšu, že máš online, že vraj kilo tam máš. Nemám tam nič, som pozerala. Keby som mala mať stovku... Tak do piči, Aďa, tak ti posielajú gifty, tak tie gifty asi sa nestrátia, ty koko, do čiernej diery. Tak musí sa ti to tak hromadiť, aspoň dajaké oné. No kľudne ti dám screenshot a uvidíš, že tam nemám nič. No dobre, to daj screenshot výberov a... Dobre, dám ti. Ale 100 eur. Chcela by som Ale vidieť. neviem, či 100 eur do piči, tak oni tu píšu, mne to je jedno, koľko tam máš, ale podľa mňa tam dačo máš. 5 eur som len presunula. Viac není. Však ale 5 eur sa ani nedá, chápeš, 5 eur ani sa nedá vybrať. 5 eur, ja si to dávam na PayPal a stáma si to dávam na účet. No dobre, ale však z Paypalu na účet musíš mať minimálne 10 eur, plus 2 je výber. Čiže 12 eur musíš mať na Paypale, aby si vybrala z toho. Ja Tak do piči, nenarodil som sa včera. Ja vyberem, aj keby som tam mala 3 eur, rozumieš? Možno tebe to nefunguje, ale mne hej. Aha, čiže ty máš iný PayPal než ja, chápem, dobre. OK. Čiže každý máme iný PayPal. OK, No, dobre. neviem, možno máš taký istý, len ti vravím. Nie, ty máš iný, ty máš ten český PayPal a ja mám slovenský, východňarský. To sú také rozdielne PayPaly. Hej, dobre, ok. No neviem, podľa mňa to je to isté. Nie, to nie je to isté, ty máš pravdu, ty máš iný. Ja mám na piču PayPal, ja mám taký nedorobený ešte. Ty kokos, čo to má hlava, fuj. Tak to máš pravdu, že fuj. Ale... No čo teraz akože pozri, situácia je taká, že teraz Patrik pôjde do piči pravdepodobne. Čiže čo ďalej? Neviem, dneska by ho mali pustiť, alebo zajtra neviem, kedy príde. No a keď sa tak nestane? Stane si usnie tam ležať. Čo ti mám povedať? Aha, však dobre, tak on bude tam a ty čo budeš robiť? Ja neviem, jedine domov. No. A ešte koľko, akože čo k tomu potrebuješ, aby si sa už vybrala domov? Ale však počúvaj, nemám ani na autobus, jak mám ísť domov. No však dobre, koľko ti treba na autobus tam? Koľko stojí vlak do piči do Košic? 30 eur? Autobus stojí nejakých 1300 českých, tak si sa to prepočítaj. Ale vlak nejde stamať. Však poješ do Prahy a z Prahy prestúpiš na tam ide Regio, sa mi zdá, že rovno do Košic chodí ešte Praha. Nemám rada vlak. Do piči, ty nemáš čo do huby, ešte budeš špekulovať, že nemáš rada vlak, akože sorry, ale buď trošku normálna už, kokot. Nemám rada vlak, páni, do piči, z oného. Jaďa, kokot. Ach ja. Nemám rada vlak. Mega BD Shelby, o chvíľu som doma, baby. Paťa zobrali policajti.
Bim, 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 bim. A ďalšia vec, že s vlakom si tam rýchlejšie, aj keď máš nejakú batožínu alebo čo, tak si to pekne zobereš, dáš si to do vlačíku a vlak je úplne rýchlejší a nie je tam také horúco, jak v autobuse. Čiže... V obačku mám také stéky, že mi z toho padnú béky. Čo si 50 spievaš? eur bus. Čo? Čo si spievaš? Gleba si spievam. Balalajky. Lambádu. Haha, tak to isto. Patrik, chiropraktik, išiel trošku na policajnú stanicu. Išli otestovať jeho znalosti z ľudskej onej. Ale kto vie, kedy ho pustia, pretože mne policajti volali, že on, čo má papere, že také zdravotné číslo pýtali odo mňa. Podľa mňa on tam príde, on všetkých ponapráva a oni ho pustia veľmi rýchlo. On im spraví tam masáže, Ja chcem vidieť. trošku ich popúka tam, jak on vie a oni ho pustia. Hej. Nie je problém. On to vie, my sme to videli, akože trapézy vie to masírovať chlapec. Je to nadaný chlap. Pozor, či majú silné nohy, presne tak. Ja mám silné nohy. Fú. Mega vyjde Shelby. On je multifunkčný, však on je kaderník. Minule vysvetľoval, že jaké je Mikado a čo není Mikado, čo je Mikado a tak, to on proste vie. To není len tak. No ja preto nemôžem, lebo sa netočí hlava, že odpadnem za chvíľu. Chápem. Musí do jebána, oddychni si. Daj si narovnaj sa trošku, nohy si vylož. Píšu, že má si otvoriť okno trošku, ale neviem, že či sa nebojíš kyslíku, ale... Byla som ho. No nič, dám si trošku faječku, mám tu trošku tabak. Daj si špáčok si tam daj. Špák má šmák, jak sa hovorí. Dneska to bol masaker. Však ale počúvaj, kebyže pozameta všetky špáky z celého bytu do jednej krabičky, tak podľa mňa máš aj 2 týždne čo fajčiť. Akože reálne. To je asi ťažko. No. Ale čo si, podľa mňa hej. Fakt normálne pozametaj, vyskúšaj, uvidíš. No budeš prekvapená. Ja len dúfam, že mi to chopne. Nakoniec si ešte otvoríš vlastnú trafiku. Hej, jasné. Hej, jasne, že budeš pod pultovky tam predávať. Budeš šúľať a budeš šúľané cigarety predávať. S vínkom. A bude sa to volať, že vínko na stres. Víno Adriana, nech sa páči. Víno Adriana proti stresu. Hlavný sponzor MMA akcií. Šalené. Ale vieš, ja som volala na policiu, že kedy ho pustia. Nie, oni pýtali odo mňa také riňové číslo zo zdravotnej poisťovne. Ja neviem, či mu išli hlavu vyšetriť, alebo ja nechápem už. No neviem, možno chceli onen. Čo ja viem, kokot. Možno odpadol tam, ja neviem.
Vôbec, skôr ja odpadnem. Ale čo si, Aďa, ty nemáš dôvod, taká žena silná, silné nohy. Všetko silné máš, prečo by si odpadovala. Epileptiak som už mala, nepotrebujem ďalší. Jo, toto nič, to každý druhý z nás tu mal epileptiak. Napíšte srdiečka do komentáru, kto mal epileptiak. Červené srdiečko dajte. Pozri, koľko bude červených srdiečok teraz. Vážne? Nie, ale ja som to mala prvýkrát, vieš, tak som sa zlakla. Pretože začala som zle Mačka malá. oči a konec. Nesa mala epileptiak. No, pozri, No už 7, 8, 9 epileptiakov. 10, 11, 12 epileptiakov, 14, 15, 16, 17, 18. No sleduj, ide chat, pozeraj. Samý epileptiak tu je. To je epileptic stream. Tak tá skupina. 24 epileptiakov. No dobre, ale jedia aspoň normálne nejedia, že 2 dní som zase nič nejedla, tam a klapňa. Však ale máš fasting, to aj ja robím. To keď chceš byť vyrysovaná, musíš mať fasting. To inak sa nedá, nemôžeš v kuse jesť. Tam takí oni bachraty kokoti jedia v kuse. My onen, čo máme dobre postaviť, tak my musíme trošku post držať. Piči, spadla fľaška. Tá, odvini. No. Takže tak sa veci mají. Ale do piči, keby som mala aspoň tabletku na hlavu, nemám nič. Však lebo si vyjebala podľa mňa 4 krabičky za jeden večer. Si Nie. to jedla jak lentilky. Hej, bo rozprávajú kokotiny na streame. Však nerozprávajú, však stream je zapnutý, tak vidím, ne? Som si dala polovičku paralanu a ani to mi nezabralo. A nejme som si dala včera. A už nemám ani ten. Počkaj, berem telefón. Malo vinka bolo a to nedobre strebalo potom. Serem na celé víno. Mám síce výfonku, že viem si spraviť, ale to nemám rada. No však jasne, ale Fonka to nič. Fonka není zdravá, to ani nie je také. Však ja to stále vravím. Skúsim mu za chvíľu zavolať, či už sa dostal z tej nemocnice, alebo čo. Kto bol v nemocnici? Že kedy príde, neviem, kto asi. Čo ho zobrali policajti, ale neviem, prečo ho zobrali do nemocnice, z akého dôvodu. No tak ide do CPZ-ky, keď ho brali do nemocnice, tak ide do CPZ-ky a bude mať do 3 dní súd. Takže z takého dôvodu, čiže Patrika už neuvidíš. Oni musia proste, keď ho berú do CPZ-ky, ho berú na vyšetrenie, že či je spôsobili, či ho môžu tam dať. To je bežný postup. A ja už neviem. Ale no netáraj, prosím ťa, to takto je do piči, to ja netáram. Chod na policajnú stanicu a sa ich spýtaj, trúbka sprosta. Či táram. Každého jedného človeka, čo zadržia, tak ho musia zobrať k lekárovi. Potom prídu ho, zoberú na CPZ-ku, vyberú mu šnúrky a pičoviny, aby sa tam neobesil, more, to je bežný postup. Ja som tak bola. No však dobre, uvidíme, či ho pustia, uvidíme všetci. Ja som zvedala. Všetci ste múdri a pičo ste zažili, more, tam v maminej onej hnilej izbe, ty kokot ste a mudrujete. Keby som o tom dačo nevedel, tak nerozprávam, ne? Kokoti. Počkaj, idem ho skúsiť Zoberú ti, keď ťa berú do CPZ-ky, musia ti zobrať. Musia ťa zobrať na vyšetrenie.
Zobrali Patrika a tak. Ja si na chvíľu zavriem oči, hej, ale počúvam. Dobre. Bo sa mi točí hlava. Ešte boli spánok, už ma boli týždeň, nemám ani tabletku. Ale jakú zachytku? Čo to byť zachytku, more spomínate? Prišli policajti do vlastného bytu. Jakú zachytku? Čo ste retardovaní do piči? Polícia tam bola privolená skrz to, že proste ona povedala, alebo tak to bolo, že ju bije. Jakú zachytku? More zachytka je pre ľudí, ktorí sú opití a sú agresívni vonku. Ty kokot, a na Slovensku to už nie je. Jakú zachytku? Čo tu píšete zachytku? Zachytku, more. Kto vám babky do piči povedali o zachytke pred 200 rokmi? Zachytku. Niektorí ľudia nevedia, čo je zachytka. Zachytku, more. Ježiš. Jasne, že bude mať súd, zoberú ho do CPZ-ky a neviem, jak to je onen. Neviem, jak to je v Čechách, ale na Slovensku to je tak, že keď ťa vezmú do CPZ-ky, tak do 3 dní musíš mať súd. No. A buď ťa odjebu, alebo ťa proste zoberú do väzby. Tak to funguje na Slovensku. Neviem, jak to funguje v Čechách, aké tam majú presne zákony, pravidlá. A na Slovensku to funguje tak. Ja som bola v CPZ-ke jednu noc a normálne ma pustili, len som musela vytriežveť. To bolo celé. No však lebo si asi nebola obvinená z nejakého trestného činu, chápeš? Keby si bola obvinená, tak asi ťa riešia. No, tak vtedy hej. Vieš, takže asi tak. Ja neviem, asi mu zobrali telefón, lebo mi nedvíjal už 4-krát. Alebo ma vypúšťať zvoneniach furt. No však asi mu zobrali, jasne, že mu zoberú z CPZ-ke telefón, ešte aj šnúrky mu zoberú, nemám telefón. Nie, on nie je v CPZ-ke, on je tak, kde je v tom takej nemocnici, či čo. No to však ale tam ať pôjde, tam ho nebudú. No, neviem, čo ľudia. Išiel za kurvami, no. Možno išiel za kurvami, to tiež je jedna možnosť. On je to, ktorá by ho chcel. Štietky má. Však taká, čo má napríklad dojebaný chrbát, by ho napravil, by ho mohla chcieť. Ježiš, ak sa netočí hlava, fuj. No, dúfam, že ma neklapne. No, to však ťa klepne on raz, to čo? No, klapne len raz a už potom môžeme ísť na Mars. Na Mars, ne, ale do Zlíny. No nič, pospínkaj si trošku, počíluj. Počúvaj, aké zvuky mi šibe. A len ten kamoš druhý, ten čo mal zase silné nohy, aj neviem, intelekt mal dobrý, ten kde? On už išiel preč. Išiel domov. Popali sa to, on si tiež fúkol. Ale neviem, kde by on fúkol, však ja som ho videl na tom gauči, nevyzeral, že by fúkol. Vyzeral len taký uvoľnený, proste s prírodou spätý. Tam ho nepostoval na gauči. On má 2,70. Ten má 3,16 a ale čo si, pičovina, že by on fúkol, neverím tomu. Hej, fúkol. Ale čo si, nemal z čoho fúknuť. Mal, lebo pil. Rum pil s pivom. Ale počkaj, vy čo tu píšete, že ona nedala trestné oznámenie? Vy si myslíte, že ty keď spáchaš dajme tomu nejaký skutok
A proste zoberú ťa policajti a keď takto nepodá na teba trestné oznámenie, takže nič z toho nebude. Že oni vedia o tom skutku a že oni to nebudú riešiť, či jak, to ja nechápem. Vieš čo, poviem ti pravdu, že ja radšej tie komentáre ani nečítam. Ja čítam, ako však hoď čo Lebo čítam, ale po TikToku by išlo do prdala. akože tu sme feláci všetci, ale ktorí nemajú toľko oných týchto, jak to mám povedať, znalosti o týchto veciach, tak sa chcú vyjadriť, tak sa vyjadria, no však ja to berem. Mega bit je Shelby. Tam nech ma do hore. Máš nejakého Petra Vita dať hore? Nedám žiadneho niekoho hore. Tak nedá. Nedá pokoj. Skúsil som, bola možnosť. Mega Nielen ženy môžu písať a také, čo mi posielajú hneď fotky a inak nekomunikujem. Ja len proste píšem si so ženami a nudesky, nič viac. To je môj okruh. Keď náhodou by som zaspinkala, tak to nič, hej? Pohode, ja zaspinkam. Ja aj tak rozmýšľam. Všetci spinkáme. Je si dobrý. Všetci spinkáme, tiško, spinkáme. Nie, ale vieš, ja by som popratala všetko, ale ja otvorím oči a mne tak sa stočí obava, že... Chápem, to zo stresu si zažila stresujúcu situáciu, to je normálna vec. To bude dobré. Fuj. Prečo by si mal ísť dole? Však my tu máme debatu vážnu teraz. Mega bit je Shelby. Tak jej pomôž, pomáham jej. Nemáš na ne chuť v tomto, akože čo ja viem. Aťka, zvládla by si také ešte 2 kola so mnou? Aké 2 kola? Však také trošku, chápeš, ťuťu, muťu. Hento, tamto, tyto, lito. No, to by som videla aj 5. Hoho, však. Jak na teba pozerám, sa neviem ovládať. Trhá ma. Hej, tak. Ma kúše jak psa. Ach, jo.
Za chvíľu prídem. Kde ideš? Takže na chvíľu sa odpojím.